Kolega pripravuje na Zámockej trojizbak do ponuky 106 m štvorcových. Koľko má terasa? 15. 15. Poďte sa pozrieť. Práve ho trošku dávame dokopy. Obrovská denná časť. Tam bol kedysi klavír, to uvidíte o chvíľočku. Kuchyňa. Tiež to dávame celé do pucu. Šatník. Jednu spálňu. Tu máme druhú spálňu. Toaleta. Obrovská kúpeľňa, baňa, sprchový kút. Takže cez 100 metrov štvorcových. Obytná plocha a ešte sme nám zabudli ukázať terasu. Poďte sa pozrieť. Takáto úplne parádna terasa. Zolino, čo ty na to? No super, však sa tešíme na to, aby sa to popredávalo. Takže Super presne, treba sa lokalita. tam prísť pozrieť. Chcel som si dať dole kabát, ale čo už. Neskoro. Stiel som, Super takže lokalita. to si brucho Hneď stiahne. tuto hore máme hrad. Takže ak Tichučko. máte záujem, Tichučko. hovorí kolega, ak máte Tichučko. záujem, trojizbak na Zámockej, čo skoro v ponuke. Pekný deň, priatelia.